Dojčenie je súčasťou popôrodnej adaptácie bábätka. Všetky jeho reflexy a schopnosti, s ktorými sa narodí, vedú k tomu, že hľadá prsník, chce sa prisať a dojčiť sa. Na dojčenie sa telo ženy pripravuje už v začiatkoch tehotenstva. Všetky zmeny, ktoré sa bezprostredne po pôrode udejú, smerujú v tele ženy k tomu, aby sa bábätko mohlo dojčiť. Tlak na dojčenie je v skutočnosti frustrácia a bezmocnosť žien v súčasnom systéme, ktorý pre dojčenie dokáže vytvoriť toľko prekážok, že ich ľudia nielenže nevedia ani pomenovať, ale sa s nimi stretávajú pri každom pokuse o dojčenie. Čo hovoriť, ak chcete premeniť tlak na dojčenie na skutočnú podporu schopností žien dojčiť? Ak vás pri dojčení bolia bradavky, dajú sa zahojiť, ak vám niekto kompetentne pomôže. Ak sa bábätko neprísava na prsník, dajte mu čas a nájdite si kvalifikovanú pomoc, ktorá vám ukáže kroky k prísatiu bábätka. Nočné dojčenie navyšuje tvorbu mlieka. Nemusíte sa popri dojčení snažiť zvládať všetko, čo ste robili pred pôrodom. Ak vám dojčenie nejde, získajte podporu od niekoho, pri kom sa dobre cítite a kto vám dokáže prakticky pomôcť.